Subaru naložené. Minimálne hlavná vizuálna zmena sú tie 17-ky kolesa, ktoré tam podľa mňa brutálne pasujú. Tentokrát sme to obuli na semislíky. Konštrukciu zadného spoileru sme už dali pekne do čiarnej. Samozrejme, musel pribudnúť značkový výfuk. Neviem, či cena tých elektrikárskych pásiek nie je väčšia než ten nárazník. Počkaj, pozrieme si Frankensteinizáciu nárazníku. No čo chceš, ako nový bol nezohnateľný. A to som si z Tomáša robil srandu, že sprav z toho Frankensteina. Som nevedel, že ma zoberie tak doslovne. To sú dodatočné výhovorky. Pekný hovor. No, lebo si to počítame, vieš? Poď normálne, nie ser hovor. Ty sa tam fakt vraciaš? No jasné. Ty nebudeš školiť. Ideme zistiť, či driftaži boli L-Rock alebo Renault. Ja som tam videl bielý Renault. Tak, počkaj, schválne, čo to tam bolo? Vidíš, že tam je Škoda? Kamaráde, to je Škodovka. A je to bielý L-Rock. Renault. No, No? bielý Renault. Ale trd, Je to Škodovka. Škodovka. Nie, Škodovka je toto, čo stojí vpredu. Aj to je Škodovka, áno, to bol Karol. Nechcem vám nič vraviť, ale ja si z toho okno hovno. 2-1. 2-1, keď máš o mnoho lepšie podmienky. No to je jedno, aké máš podmienky. Aha, že to máš jedno, takže rovnoprávnosť neexistuje. Dvakrát sme mali pravdu my a raz Noga zatiaľ, dobre. Počkaj, ty sa do toho neser, lebo... Čo? Máme tu ránko a naša Kia má otvorenú kapotu, pretože tam niečo hučí. Tá vôľa na tej voľnobežke kompresora, to je lieta pol centimetra. Ale to je niečo, čo bude vydávať zvuk, ale podľa mňa pôjde, takže pohoda. Tak, A dúfam. stojíme pod dobrou cedulou. Kia Service. S našou Kiou, ktorá by potrebovala servis. Že ak sa to posere, tak sme čo? Bez kompresoru? Teda bez klímy? No to by nás až tak netrápilo, ale ten alternátor ma najviac štve. Jaj? Každých 50 km kúpime baterku. Na chalani 33, 2.5 TDčko. Možno podobný výkon ako my, sériovo to malo síce vyšší, ale tiež na tom nie sú technicky najlepšie, tak jak my, takže bude to podobné. Tália. Mercedes Ačko. Dokonca 2. Super. 2.5 TDIčko. V6, takže... Tí idú sliky. Tu máme slávny Mercedes kompresor. Uvidíme, koľko to odjazdí. Počasie máme krásne, mokrá trať, všade hmla, pár stupňov nad nulou. Uvidíme, čo budú robiť tie semisliky, no ako... Prvých 10-15 kôl to asi bude ako na ľade. Ale tak väčšina ľudí tu obúva semisliky rovno. Takže spolahneme sa na to, že to bude fungovať. Rozpráva potom 8.45? Spíše o půl bude. Dobre. 10 minut. Dobre, OK. První, co chceme, abyste si to užili. Druhé, co chceme, ať se nikomu nic nestane. Dneska ty podmínky jsou zase takové divočejší, je mlha, bude to klouzat, bude to prostě uslimpané. Takže hlavně, ať se fakt nikomu nic nestane, užijete si dnešní den. Zjistíte, jaké to je jezdit na okruhu, jaké to je jezdit 6 hodin ideálně a prostě budete se bavit. Ten závod se nevyhrává v první zatáčce, v prvním kole ani během první hodiny. To pořadí je v podstatě úplně jedno během té první hodiny.
Vydávám, jestli se tady nabouráte v první zatáčce všichni, nebo vám upadne kolo, jako tady minulé Slovákům. Zkontrolujte si to. Absolutní, ale fakt absolutní zákaz tankování benzínu nebo nafty nebo oleje, co do toho lijete v boxech, před boxama, za boxama. Tankuje se jenom v tankovací zóně anebo na benzince. Olej do motoru v pohodě, ale olej do nádrže je špatné. Tady taková také redko, takže... Ale dám o to, ať si zajezdíte, nejdám o to, že když vám tady v druhém kole lehne auto, což se stalo několikrát, nám se to stalo dvakrát v listopadu, to nebylo v druhém kole, během jednoho kola, tak chceme, ať si zajezdíte. Doufáme, že si to všichni užijete, že všechno bude probíhat bez problémů, nikomu se nic nestane, všechno bude v duchu fair play a že se uvidíme s co nejvíce posádkama po 6 hodinách v cíli. Postupne sa začíname radiť na štart. Tomáš je niekde tam. Aha, pred ním je Akord. Tých už poznáme. Toto sú chalani, čo sme sa večer zoznámili na hoteli, kde sme zistili, že sme tiež ubytovaní. Ale teda, že oni sú tam tiež. Dejte si ten transponder spíše na křídlo z boku, Hej. protože tady to podle nebude fungovat, nebo ať zbytečně vám to ať vás nemusíme stahovat. Stocket Racing. No, takto sa to robí, keď máš málo paliva. Čo tam majú? Pilot Sporty alebo... Sport Contact 7, ako som si myslel. Tak sa držte, no dobre, držte palce. Dobre, majte sa. Čo, pani manželka? Pani manželka doma nevedela zapnúť hmlovky, tak mi volala. Mimochodom áno, to je osoba, ktorej patrí teda absolútne najväčšia vďaka. Zatiaľ sa to neobjavila, možno aj neobjaví, ale nebyť jej trpezlivosti s Tomášovými večermi v garáži, tak nič z tohto není možné. Takže tej patrí asi najbrutálnejšia vďaka. Dobre, ideme ešte pozrieť. Na týchto nemáme šancu, na týchto nemáme šancu. A takto by som prakticky mohol pokračovať celé to štartové pole. Toto je pecka. To je ľahké, to bude masakér. Títo boli strašne rýchli na tej lagúne v tomto, vo Vysokom Mýte. Tam majú tiež nejakých 200 koní alebo koľko. Ale tie Ford Pumy sú dosť populárne.
Začína to trvať. Ideš jak ďábel, ty vole. Je to bomba, už to začína držať konečne. Hej. Ale iba tak v 3 zakrutách, ostatné ideš šmikom stále. teraz už najrýchlejšie kolo z Tomášovej prvej jazdy, v ktorej bola trať ešte dosť vlhká.
Defekt? Druhý? Á, toto sú tí s tým oným, s Volkswagenom, s Turanom. Tých sme takisto stretli na úbytku. Opäť tu máme Faťasa. Na tom mokré je to jak na ľade, čo? Jsou tam 3 takové zatáčky, oni jsou ostré a zároveň to v nich nejvíc klouže, že ta mlha jakoby hodila to úplně kluské. No, Normálně jedeš jak saně. Jak saně. Normálně trošku musíš řízeně, jak saně mám. Koľko to nejde? Kámo, ako hasne bovič naštartuje. Musí buď piesť, ale ventily toto. Ventilom sa dostaneme? Dostaneme. Tak sa to skúsi. Furt lepšie skúsiť, ako sa vyjebať na to. Neprezujeme to? Nedrží to, čo? Ani piču. Nedrží. Ani piču, len to ako kurva, na každej jednej zákovite. To nebude, ak to bude hrkotať, klepotať, tak je to zbytočné v podstate skoro. No, to Prečo? je... Zadrajme, to bude sranda. Akože hej, ja som hral, že ten motor je na odpis, akože, ale Ale nie tak rýchlo. nie tak rýchlo. Na šatni. No, aj toto je realita vytrvalostného pretekania. A few moments later. Ako, podarilo sa? No, zistili sme, že to bude asi klepať na kľúke. Aha, takže ide sa, dokým to nezadrie, hej? Tak. My sme zatiaľ poslali tretieho po novú remenicu do Kie. Ide klepajúci. Už neklepe. Ako to, že neklepe? Ja neviem. To musí klepať. Samo sa to nemohlo opraviť. To sa nemohlo samo opraviť. Ja neviem. Ale tá sa sami neopravujú. Mám veľmi čisté ruky na to, aby to bolo opravené. No, počasíčko máme krásne. Všade hmla, není vidno ani prd. Čakáme Tomáša v tankovacej zóne, čo ale hmla by až tak nevadila, akurát, že tá trať je stále mokrá. Tie semisliky jakž takž Tomáš vravel, že začínajú držať a jeho časy sa začínajú stále zlepšovať. Ide už niečo málo cez 2 hodiny. A momentálne čakáme na nejaký safety car alebo červenú vlajku ideálne, ale asi bude musieť prísť safety car, to bude asi skôr, aby sme mohli dočapovať, lebo benzín už nám končí. Neviem, či to už prepol na plyn, alebo ešte nie. No, podmienky sú také všelijaké, ale proste presne, naberáme skúsenosti, no. Tak držte palce. Aktuálne 13. miesto, čo je zatiaľ veľmi nad naše očakávania. Keď sadnem ja za volant, pravdepodobne nebudem taký rýchly ako Tomáš, ale budem robiť, čo to dá a hlavné je asi neposlať to nikam, no, do kačírku, alebo nebodaj sa prevrátiť, takže pôjdeme a uvidíme. Tankujeme, chlapi, pripravte sa! Počuješ ma? Áno, idem sa pripravovať. Áno, počujem ťa, idem sa pripravovať. Áno, šéfe, opakujem, šéfe. Jo, nedrží to tak, jak som si myslel. Aspoň počas toho safety caru mám čas si tu trať trošku pozrieť. Myslel som, že budeme opravovať Subaru, ale opravujeme Kiu. No, Subaru zatiaľ bez zaváhania. Zistili sme, že všade okolo motora máme piliny. Tam dole, asi mi to nezaostrí, ale vlastne zistili sme, že klimakompresor a jeho voľnobežka má strašnú vôľu. Asi zadrelo kompresor a tak sa nám to tam mele. Takže podarilo sa nám zohnať remeň na Kiu bez klímy. A budeme dúfať, že dokážeme vynechať kompresor a že nám kládky budú sedieť a že sa dostaneme domov. Ale aspoň vymeniame nový
Remeň za nohy. Hej, ten remen som tam dával asi mesiac dozadu. Lebo som menil alternátor, teda repasoval. Takže mám to nacvičené a ideme na to. Malá ukážka. Skúška správnosti. Ale vyzerá to fajn. To je vončo. Elegantné riešenie našich problémov. No, mal som si viacej na trén naštudovať tú trať asi, lebo to sa iné je, keď človek pozerá to video párkrát a úplne iné, keď tu je naživo. No, už Ako to ide, Oblita, keď budeš mať chvíľu? Zatiaľ dobre, stále je safety car, zvykám si. Moc to hrnte na to. Najvyšší výkon. Tuto je na simulátore prakticky rovina, ale nie tu. Ulala. To je presne o tom. Ty môžeš mať rýchle auto, môžeš mať ľahké auto, môžeš mať všetko. Ale keď to proste raz prepísneš a pošleš to do zvodidiel, tak tam to končí, čo zasa akože netvrdím, že sa nemôže stať mne, hej. To môže stať asi každému. Ale dobrá správa je, že tá trať tam začína vysýkať. Čo ako OK, síce štvorkolka tým pádom stráca výhodu, ale zase je to oveľa bezpečnejšie na to, že to auto konečne drží. Tomáš dával najlepší čas nejakých 2.37 alebo tak. Ja idem 2.31 a to vôbec nie je, že by som bol lepší šofér. Stopa začala pomaly schnúť a dalo sa na to viacej tlačiť, takže tu je zasa moje najrýchlejšie kolo.
Opravujem. Ale dobre vám to ide. Aj to nechápe z toho teďka, Honzo. Again. To je fakt mimoriadne spoľahlivé auto, tak si povedzme. Mercedes prežil. Teklečka. Zasa? Ne, minulé jedno. Takže tentokrát 2 na 1 sme uveli. Takže... No, veľa aut už vypadlo. Veľa aut umrelo. Nám to Subaru fakt stále ide. Brzdí nám to neskutočne za mňa. Tie ATčka stále tam proste sú, stále sme to neprebrzdili. Proste presne to je o tom, že ľudia strávia 20 minút v boxoch opravovaním nejakého prúseru. Nám to proste stále funguje, klop. Ako to ide? Ide. Až na to, že to asi prehrieva, ide. Prestalo klepať? No, 2 kolieska, prestal to klepať. 2 kolečka, prestal to klepať. Sa opravuje samo do piči. Tak ale počul si, ako to búchalo. Áno. Počuješ? 2 kolieska, prešlo to. Šepot kvietím. Ale niečo nejde to. Niečo nám robí to, že čo ja viem, na 4,5, 4, to skácka. Buď to robí to čerpadlo v nádrži, alebo sa nám niečo prehrieva, alebo no trysky by mali pôjsť, trysky sa dávali pozerať. Trysky boli v pohode, ale nám sa najviac videlo tento chladenie od chladičenia tak triebane, že ide rovno popri čerpadla, z nafty. Zohrieva podľa mňa to čerpadlo a hreje nám naftu. A ak ide tam nafta už horúca do motora, tak to skáče. Hej, určite. Zase minulý závod sme riešili čerpadlo, že nám odišlo, takže toto už máme za sebou. Spojka to nie? Alebo brzdy. Buď spojka, alebo brzdy, ale cíti to až sem. No a čo sme vlastne spravili, teda lepšie povedané Tomáš spravil od posledných pretekov vo Vysokom Mýte? Zhrnieme si to. Samozrejme sme vymenili palivovú pumpu za funkčnú. Za nové o trošku viac tesniace EGR-ko ďakujeme zase Boxergara zo Žarnovice, ale aj tak ho asi dáme zaslepiť. Auto sme odľahčili o cirka 100 kg, sériové sedadlo nahradili roztrhnutou škrupinou za pár eur, ktorú nám zašila mama mojej priateľky. Mimoriadne ďakujeme aj autoservis Pavelica za nastavenie okruhovej geometrie, fungovalo to skvele. Pribudla sada kolies na mäkkých semislikoch a nové brzdové platničky od ATE. Tomáš vyrobil zadnú rozperu, zároveň vyrobil aj klapky na smerovanie vzduchu k brzdám s chráničou rúk na motorku. Koncový tlmič sme nahradili oveľa športovejším a opäť sme boli asi najtichšie auto. Aj keď znútra to tak neznie. Budeme veľmi radi, ak nám pomôžete aspoň sledovaním nášho Instagramu Turiec Racing, takže choďte, klikajte, sledujte. No a keďže počas Nogieho jazdy sa takmer nič výnimočné nestalo, tak si pustíme jeho najrýchlejší čas a potom aj dôvod, prečo zdôrazňujem takmer.
No, dostali sme 1 hodiny a inak v porádku. No a na záver Nogiho jazdy tu máme aj zostrih s názvom Hľadá sa trojka. Všetko v pohode? Posledné striedanie. Bolo dobré. Vynechávalo mi to pri vysokých otáčkach. Hej? Až potom som zistil, že jazdím asi 10 kol na plyn. No, tú istú chybu som spravil aj ja. Potom už to išlo pekne. Potom samozrejme mi to zdochlo v zákrute, tak mi vypol posilovač riadenia, som správne vytočil. Tak paráda. Kde si dostal hodiny? A hodiny na tej poslednej tam ma zvrtlo a buchlo do piesku, vrajím si, tá štvorkolka musí výjsť, tak som vyšiel a išiel ďalej. A ty kokšo, predbehol som dobrých 10 vozidel, som spokojný, som zase hrdý, ale takže som išiel za ním kolo 2 a potom som ho jebol. Ale potom samozrejme mi aj ušli, napríklad mi ušiel mi náš kolega Turan. Ináč on akože dosť rýchlo ide. Ale, lebo som mal tam s brzdou problém toto hento, tak no. A ja potom som sa otočil, hej, tak nič zmizol, ale potom som ho nejak uvidel znova. A teraz na konci som ho zase zobral, Ale jak to ide, jak vyschla tá stopa, tak toto moc nevidno. Ináč tomu Roomstru sa musím ospravedlniť, som ho tam skoro vydrbal z vodidiel. Vrajím, ty koky, kúpil som si toto, že má to povzbudený boost, bude mi dobre druhý deň, je to super, polku fľaše vypil Tomáš, druhú polku Mišo, vrajím, paráda. Tak som si tam nalial aspoň alkoholické pivo. Sorry. Pozri, aha. Jaj? Toto je trať. Vidíš tento piesok tu? No. Tak ten som si pekne poril. Akože, ale počúvaj, nám to auto furt ide? Že proste nemáme žiadny trouble? Na rozdiel od Ale tá kontrolka motora svieti furt. A to ignoruj. Tu sme ignorovali celé vysoké, my to môžeme aj teraz. Vyhodili nás zo závodu. Ale... Nevidím nás tu. Aj tak... Turec Racing 15. 15? Ozaj, ten Mercedes Ačko. Počkaj, ja som si na začiatku vravel, pičino, hoci čo ma môže predbehnúť, ale Mercedes Ačko ani bohový. Je rýchlejší. je rýchlejší, no. Počúvaj, a ten Mercedes Ačko, došlo im palivo, tak ich dotiahli semka a dotlačili to pred pumpu. Že na výpari už to dávali. Veď inak ten tá Toyota MR2, to malinké, ľahké, tak toho som vo zvodidlách videl, ja som myslel, že končí definitívne, až teraz som mu potom videl znova, tu to máš, znova som ináč, na to, že čo sme urobili s tým výfukom, sme tu zase najtichší. Neskoro, Tomáš, neskoro! Stopa už bola takmer na všetkých miestach suchá a tak tu máme Tomášové najrýchlejšie kolo a naše najrýchlejšie kolo dňa.
Už nám ide Tomáš, posledné 2 zákruty. A my sme to tentokrát dali bez poruchy. Nám sa nič nepokazilo. Máme tu impreza prechádza cieľom. Zvládli sme to. Jo, Mišo. Blahoželám. Ďakujem. A ja tebe. Není benzín, není plyn. Akurát všetko na doraz. Všetci prichádzajú do cieľa. Tomáš, ty kam ideš, prosím ťa? Keď už nezávodíme, nechcel som ísť do jednosmerky. To ja neviem, či sa tady tam dostaneš, lebo všetci normálne tady to vošli. Lebo sú to hulváti. Ale nie, ja idem vlastne na Subaru domov. Páni, tak ste to nakoniec došli, gratulujem. Problém máme, ale došlo. Koľko ste skončili? 15. Gratulujem. Ďakujem, ďakujem. Pred nami. Ale aj tak, akože podľa mňa úspech dostať sa do cieľa. Ja som ti vravel, že dáš rýchlejší čas. Ale už mi dochádzal zase benzín aj plyn. Takže mne to už tu vynechávalo, ale dalo by to sa tých 24 by sa dalo. Gratulujem. Díky. Bolo to super, chlapi. Ale pozri sa, prežili sme. nemôžeme povedať, že sme neboli v piesku, Ja som nebol. že sme nespravili hodiny, Ani ja som nespravil. že v najostrejšej zakrute mi zdochol motor. To sa ani mne nestalo. Vlastne aj v Mite sme boli 15. No? Užijte si všichni Vánoce ve zdraví a mějte se krásně. Opäť 15. miesto, čo je výborný úspech. Ani raz sa nám to nepokazilo. Fakt všetko fungovalo dosť dobre. Platničky to prežili, pneumatiky to prežili. Fakt, my sme v podstate len striedali a tankovali, žiadny problém, takže plná paráda. Ideme to všetko pobaliť a 8,5 hodín zase cesta domov.